Račianska ulica, smerom z mesta do Rače. Môžete tuto vystúpiť na električke, alebo keď idete z Rače, tak prichádzate sem a budete odbáčať na Sliacku doprava z mesta a budete odbáčať doľava. Odbočíte na Sliacku, toto celé je Sliacka ulica. Poďme si to prejsť. Máte 3 možnosti. A prejdete pomedzi vnútroblok týchto novostavieb. Prejdete okolo C. Sídlime vlastne tuto. Tu máte napísané, že vchod vedľa. Prejdete okolo loga, nabehnete na tento chodníček. A nepôjdete cez ten Ahoj park, cez ten vnútroblok, ale budete pokračovať ďalej. A tu je Alza box. Vy prejdete okolo. Tu je to C. Materská škôlka Ečko. A vy zahnete doprava. LS Pilates. A tu vôjdete na chodníček. Nebudete odbačať doľava pri Alza boxe. Nepôjdete cez ten vnútroblok. Pôjdete stále rovno. Môžete zaparkovať niekde tu, alebo môžete zaparkovať popri celej tejto Sliackej a kráčate. To je tabula LS Pilates, len po šipke. Ideme tadiaľ. Vidíte plachtu, idete po šipke. Tu máte, že vchod vedľa. Ahojte. Vôjdete na tento chodníček. Tu také sedenie na kavičku. Už vidíte, to je LS Pilates. Zazvoníte, alebo už máte svoj kód.